Volám sa Andrej. A môjim snom je reprezentovať Slovensko. Tento príbeh však nie je len o tom. Hovorí sa, že všetko robíme sami pre seba. Ja tomu neverím. Nič dobré sa neoplatí robiť len sám pre seba. To by bolo príliš málo za tak veľa. Pre koho teda? Išiel som to zistiť. To je kamera. Dobre. Aby sme porúce, že keď by mali premoknúť, Mám oblečenie. Vyrážam do upršaného dňa a mám hromadu otázok. Dobrý. Do Prešova. Porovnám, spoznám, uvidím, zažijem. Myslel som si, že už viem, čo ma čaká. Ešte som však ani poriadne nezačal a už mám novú skúsenosť, ktorá na mňa doslova padá. Nie, že by som nikdy predtým nezažil dážď, ale nie na bicykli počas viacdňovej cesty. Išiel som poprosiť o pomoc patronku Slovenska a veľmi milú pani zo Zlatníctva na námestí. To je bolesti. Prosím vás, mohli by ste mi dať kolík tu? No. Čistím? Začínam dosť dlhú cestu. Hodinky sú opravené. Takže sa môže ísť. Pokračuje sa Moravský Svätý Ján. V prvý deň je obrovskou nevýhodou, že človek nemá v nohách ešte žiadne kilometre. Išiel som aj do Malaciek, čo je ďalšie miesto, na ktoré sa viažú spomienky zo strednej školy. Boli prázdniny, takže veľa detí som tam nenašiel, ale aspoň takto ich všetkých pozdravujem, už keď sa to opäť začalo. Čau, prosím ťa, môžem sa to opýtať, ty ideš do Prešova náhodou na stretnutie mládeže? Nejdem. Nejdeš? Nejdem. Nejdeš? Á, škoda. Tak, aspoň sa teda za nás modli, keď nejdeš už tam. No jasne. Dobre. A my sa budeme zase za teba. Dobre, rád som ťa videl. Čauko. Čau. Takže vonku z kostolišťa. Zbytok trasy v prvý deň bol zameraný na miesta, ktoré sú a boli vždy strašne blízko, ale nikdy som tam nebol. Tak si ich teraz pár môžem odčiarknúť. Potom ma napadlo, že keď už som tu, tak by bolo dobré ísť až úplne. Dobrým pocitom a bez signálu som sa pobral ďalej. Pršalo a pršalo. Keď som zistil, že to asi tak skoro neprestane a že musím ísť ďalej, tak som išiel ďalej. Nekonečná rovina medzi Vysokou pri Morave a Stupovou. Medzi tým prestalo pršať a už som sa oprskával trocha len ja sám a vodiči aut. Ale ďakujem im, boli ohľaduplní na očakávania. Veľmi dlho som v Mariánke nebol
bola za rohom. Prečo sa tam neísť pozrieť? Teraz keby som si tú otázku kládol znovu, tak už tých dôvodov mám viac. Nebolo to až tak úplne za rohom. Nerozmýšľal som, že pôjdem na autobus, skôr som sa chcel pozbudiť, ako blízko už to je. Dobre, to už sa dá. Poďme. Tak som si aj občas blúdil a nechcel som ísť rovno, pretože som ani nevedel, či môžem a tiež som sa bál utrúbenia k smrti. Tak som išiel, kde to vyzeralo bezpečnejšie. Počas celej cesty platilo, že tie najlepšie momenty sa odohrali mimo kamery. A to platilo aj prvý deň, keď mi v tomto momente vypadol spacák aj s karimatkou z budúcnosti, ale našťastie ma zachránili vodiči, ktorí mi to, ako inak, vytrúbili, ale tento raz im ďakujem. Ideme teraz vyskúšať po cyklotrase, lebo tu už máme zakázané. A takto som končil prvý deň s nádejou, že na ďalší deň sa usmie na mňa slniečko. Ďakujem veľmi pekne Katke za nosľah, ktorý som mal dohodnutý dopredu. Čo sa mi väčšinou nestáva. Pokračoval som ďalej výjazdom z Blue Bratislavy. Aj preto sa tento deň volá mobilovým. Strávim hlavu. Cesty boli lepšie ako dostať drôtom do oka a ja som si užíval slnečný deň. Tá cesta nie je diaľničná kvalita, ale tu toľko nie je, takže dobre. 23? Normálne ma to zmeralo. A ako sa začali pridávať cedule na začiatok každej dedinky, tak podobne sa začalo meniť aj prostredie. Kam? To neriskuje, nevydáva. Riskol som to. A pocvičil som si nemčinu. Tu je veľká vláka. Prosím vás, nie je tu niekde páč, ja som sa strátil trocha. Do you speak English? No. Oh. Deutsch? Bisschen? Máš du wo ist Bartsch? Kleine ist da oder da? Kleine, dedinka. Človeka to slovo v potrebnej chvíli jednoducho nenapadne. Našťastie som mal ešte veľa času na to, aby som prišiel na to slovíčko. Myslím si, že sa mi to dokonca podarilo ešte ten deň. Kto by čakal, že bude na juhu Slovenska potrebovať práve nemčinu, poľštinu, prípadne rumunčinu a to v jeden deň. A aj touto cestou chcem pozdraviť všetkých lingvistov. Máte pravdu, jazyky sú potrebné. Išlo to výborne, vietor fúkal do chrbta, rovinky skutočne rovné, až sa mi ani nechcelo zastavovať. Padol mi do oka cykloobchod a povedal by som si, že malý upgrade, ale aby sme to s tými jazykmi nepreháňali, malé vylepšenie držania môjho obrovského spacáku s karimatkou by prišlo vhod, lebo neviem, či sa mi každý deň chce hrať so špagátom. Pani predavačky boli milé, jazykovo zdatné, mali úplne presne to, čo som chcel. Išlo sa ďalej s trochu väčšou istotou. Už keď toho začína byť dosť, tak si človek nájde všelijakú zábavu. Etapa okolo Slovenska, ale nie, pred je niekto rúžovou. Dobieham, takže to je Giro.
Giro d'Italia. Keď už bolo aj po zábave z Giro d'Italia, tak som bol strašne rád, že mi pán kombajnista rozdrážal pár kilometrov do Kolárova, pretože medzi tým už vietor fúkal proti mne. V Kolárove sa ma ujal pán farár Marián Slovák, ktorému chcem aj týmto spôsobom poďakovať za pomoc. A tak som sa totálne spálený, ale celkom spokojne pobral spať. Bolo treba dohnať nejaké kilometre z predošlého dňa. Počasie bolo opäť dobré, až priveľmi. A plný síl, po dobrom spánku, som začal s tretím dňom. To mám len tak. Kamera, alebo čo je? No, kamera. To mám teraz tu, ale to mám len tak, akože. Niekomu poviem, že to naživo vysielam, ale to nie je pravda. Ďakujem veľmi pekne. Na dovolenke som teraz mám čas. Áno? Na dovolenke som teraz mám čas. No výborne. Všetko ste stihli. Áno, vodu som si chcel Tak kúpiť. dobrú cestu ďalej. Kde idete? Ďakujem. Do Prešova. Na východ. Hej. Bicyklom. No. Dobrú cestu. Ďakujem. Všetko dobré, Aj vám. dovidenia. Ďakujem, Pitný režim a ide sa ďalej. Pokecal som aj so sestrou v Nesvadách a týmto ju aj pozdravujem. To boli Nesvady. Meškal som tabulu. Či Nesvady, či Nesvady. Dosť veľa roviny, ale pekné dievčatá mi potvrdzovali, že som stále na Slovensku. Čau. Na veľa som sa však nezmohol. Presne tak. Už začali. Mini kopčeky. Ale začali. Bolo cítiť, že idem na sever. Čím viac sa ide na sever, tým viac sa to dvíha. Ako napríklad toto. Na mobile sa to síce zdá veľmi rovné, ale na bicykli s asi 20 kilovou, možno aj menej, 15 batožinou, je skoro všetko kopec. Keďže som bol spálený ešte viac, tak už som skúsil do lekárne a dopadlo to takto. Dobrý deň. Môžem vás poprosiť nejaký opaľovací krém s nejakým UV faktorom väčším, niečo také, že máte? Nemám. A Bčko nejaké? B-komplex. B-komplex, no. Taký silnejší. Čo ja viem, nejaký taký klasický. Ale kúpil som aspoň B vitamín. Svedomím, že nie všetko musí ísť 100%, som pokračoval. Práve sme prešli pri Šarkanovi. Občas som riešil aj gramatické okienko. Pani učiteľka, nehnevajte sa. Šarkana... Šarkanie? Šarkan, neviem. Neviem, ako sa povie obec Šarkan. Napriek vetru, príjemná jazda smerom na Levice. V tieni stromov, určite odporúčam. Chcel som sa vyhnúť hustej doprave a to sa mi úplne podarilo. Vetrík bol mierny a ja už som toho začínal mať dosť v nohách. Teraz som prešiel cez opäť Cikeničku. Pokračujem ďalej na sever. A ďakujem za túto opravenú cestu. Vlak do Šách, či nie? Šáhy.
koniec Sikenice. Išiel som si kúpiť vodu a dal som sa do reči s jedným chlapíkom. A keď vysvetlo, že idem do Prešova, tak sa zadivil a povedal, že to mám ešte celkom ďaleko. Prikývol som a keď som bol na odchode, tak dodal: stále po Hlavnej. Na čo som si spomenul vždy, keď som odbočil zle. Nakoniec sa z tej neskutočnej horúčavy vyrobil ešte aj rýchly dážď, ktorý som prečkal pod stromom. Pokračoval som smerom na Levice. Neviem, či ma viac oslovilo to, že mám na ten deň odjazdené, alebo nádherný pohľad na Levoču, do ktorej sa oprelo slnko po daždi. Po inštalácii všetkých tašiek na bicykel, čo som sa dosť dokonalil, pretože som tak mohol šetriť čas po príjazde alebo pred odjazdom, som vyšiel v ústretí 4. dňu. Kam až cestujete? Do Prešova. A na bicykli? No. To je na konci sveta. V Rusku. Bude. Ešte som ani nevyšiel a už som mal také technické problémy. No dobre, už to šlape. Kúpil som už konečne krém s vyšším UV, síce už to nič nezachránilo, ale mal som ho. Voda a ide sa do kopcov. Levice. Objavili sa aj iní, ľahší cyklisti, s ktorými som prehodil pár slov a potom už nestíhal. Ja si za teba aspoň trocha odpočiniem. Po krátkom rozhovore s maminou na autobusovej zastávke som zistil, že sa buď vrátim, aby som mohol ísť po asfáltke do Jabloňoviec, alebo pravdepodobne budem musieť ísť mimo asfaltu. Čo myslíte? Čo som si vybral? Výborná skratka. Opäť dedina. Keby som išiel normálne, tak už som tam dvakrát. Pravidelné občerstvenie bolo dôležité počas celej túry. Bohaté raňajky a tiež trošku väčší obed, mysli tyčinky. Kopce, zjazdy, kopce. Nie, že by boli ťažšie ako tie švajčiarske, ale s 16-kilovým bicyklom a 16 kg batožinou je kopec aj nadjazd nad železnicou. Z Levíc smerom na Banskú Štiavnicu je spomínaných nadjazdov viac. Dôležitá rada. A tá znie: nechoďte do kopcov s batožinami na bicykli. Alebo ak chcete ísť s batožinou, tak si vezmite lepší bicykel. Aspoň taký elektro napríklad. Počko alebo jazero na počúvadle. Kúpanie som odložil na inokedy a pokračoval som. Bolo mi povedané, že z jazera už to je zjazd. Chvíľu to tak nevyzeralo, ale potom už som sa dočkal.
Pánska Šťavnica na mňa veľmi dobre zapôsobila. Podľa môjho názoru je to najkrajšie mesto na Slovensku. Hodnotím ho takto podľa rozpoloženia, v ktorom som tam prišiel, atmosféry, ktorá tam bola, nádherné pamiatky a centrum mesta. Ak máte iného favorita, tak sa na mňa nehnevajte. Už som spomínal, že najlepšie momenty sa väčšinou nepodarí zachytiť na kameru? Tuším, hej. Pomýlil som si cestu, ako som pešo išiel do Teska kúpiť si raňajky, vošiel som niekomu do dvora a zabehal som si. Konečne už som na ceste. No a nejako som si pomýlil trasu a skončil som u niekoho vo dvore. Keď už som si myslel, že vyjdem odtiaľ, tam bola bránička, tak zrazu idem a vidím vlčiak. Tak som sa zlakol. Potom sa to skončilo tak, že som utekal, ale už som len čakal, keď sa do mňa zahryzne alebo na mňa skočí. Tak som sa v tom adrenalíne otočil a začal som na ňo kričať, takže váha. No a on sa otočil a išiel preč, tak som ho zahnal. Takže Bohu vďaka, že to takto dopadlo. Tak sa majte. Prepáčte, ak som práve vás vyrušil pri večeri, ale musím povedať, že máte rýchleho psa. Aj v Tesku som bol ešte napumpovaný ako Hulk, ale na cestu späť som sa schladil a išiel som spať. Poďakoval som Peťovi za ubytovanie, ktoré som mal tiež v podstate už dopredu prichystané a išlo sa von zo Štiavnice. Ale ešte predtým som mal jednu úlohu. Potom som si neskutočne užil zjazd. Sice som ho išiel opatrne, lebo bolo popršané a mal som batožiny, ale aj tak ma to občas vynieslo. Potom som narazil na poľský pár a vyťahol som ten najzákladnejší kúsok poľštiny, aký existuje. Dzień dobry. Ale boli radi, keď to počuli, takže cieľ splnený. Kvôli diaľnici som musel jazdiť okolo Zvolena ako okolo horúcej kaše. S dažďom za chrbtom som došiel do Zvolena a snažil som sa čo najrýchlejšie niekde zašiť. No hej, zo Záhoria. Áno. Idem do Prešova. Pekné námestie, škoda, že bolo upršené počasie a ja som musel ísť ďalej. A to bol celkom problém. Nakoniec som zistil, že omylom bol pomýliť sa a pôvodne som išiel správne. Detva! Oj, detko môjho rodu. Občas som si pripadal viac ako transformer, a nie ako športovec. Tajne som dúfal, že pôjdem len do Kriváňa, ale keď som zistil, že tam ubytovanie nie je, tak som išiel ďalej. Až som prišiel do Hryňovej, kde som tiež hneď nepochodil, ale potom už áno. Ďalšie obrovské poďakovanie patrí majiteľovi potravín Ozelka pri Kruháči a pani predavačke za obrovskú trpezlivosť počas prenosu záberov z kamery na disk. Ešte raz obrovská vďaka. Bez vás by sme toto video nerobili. Takže dneska vychádzame z Hryňovej
Vyzerá to na very beautiful day today. Chcel by som dojsť aspoň do Lisovca dnes, tak uvidím, či sa to podarí. Excelentné počasie, svieži vzduch a opäť kopce. Tentokrát bol zjazd okorenený aj o zvláštne kopanie do zadného kolesa. Kuk? Každý meter, ktorý prejdem, mi ušetrí každý meter, ktorý budem musieť tlačiť. No aj tak sa ozvalo na konci Klenovca puk. Takže pri výjazde z Klenovca sme dostali defekt, ale taký, že vznikol únavou plášťa. Duša začala na nás pozerať von. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. A bum. Len som išiel, dúfal som, že to vydrží aspoň pár metrov ešte. A len bum bác, zrazu je to za nami. Prosím vás, je tam niekde cykloobchod tým smerom? Prosím vás, je tam niekde cykloobchod, neviete? Cyklopod je tam? hej. Lebo som dostal defekt a mám aj náhradnú dušu, ale nemám... Lepenie. Mám aj lepenie, ale nemám plášť, lebo mi to sa roztrhol sa, vykluklo mi to a prasklo sa. Je tam. By som chcel obchádzať, to je ako skrátka križovka sa ide do Tisovca. Dobre, ďakujem. Dobre, není zač, dobre. Ďakujem veľmi pekne pánovi Sobekovi a personálu v obchode Libra, že mi úplne neskutočne pomohli. Úplne neskutočne hovorím preto, že keby som to chcel rozviesť, tak by z toho bolo ďalšie video. Ďakujem! Prosím vás, aby ste sa poučili z mojich chýb a nešli na cestu po Slovensku s 10-ročnými plášťami. A ak sa pýtate, ako je to vôbec možné, tak odpoveď je jednoduchá. Na niečo sa jednoducho zabudne. Jedna kvapka, druhá kvapka. Geniálne načasovanie. Niekto tomu hovorí šťastie, ja to volám Božia pomoc. Nechal som to vypršať, zajedol mysli, napil vody a pokračoval. Takže deň 7, je tak chladnejšie, slnečko sa schováva. Stromy, kopce, vietor, zákruty. Slušná porcia. Každou zákrutou sa človek povzbudzuje tak, že si povie, možno už tam sa kopec končí a začne zjazd. A túto taktiku si snaží udržať čo najdlhšie. Bolo to veľmi ťažké, stále do kopca a do kopca a do kopca. A keď sa konečne išlo dole, tak fúkal taký protivietor, že to bolo v podstate stále do kopca. Našťastie som bol už veľmi blízko Prešova a tento deň mal byť posledný kopcový. Zároveň ma motivovalo to, že koľko toho už mám za sebou. A postupne som ukrajoval meter za metrom. Väčšinu 7. dňa som absolvoval spriamene zo sedla a pomáhal som si aj rukami, aj častejšími pauzami. Občas som aj zabudol zapnúť kameru a tak som si musel statívne zábery natočiť odznova. Keď som videl, ako pri mne prefičali Čech, Maďar a Slovák, tak som sa snažil rozveseliť. Lebo tak predsa začína hromada vtipov. Poviem vám vtip. Išiel Čech, Maďar, Slovák a všetci treja autom.
V tej chvíli mi to nebolo až tak vtipné, ale teraz už mi to aj je viac. Neskôr sa terén niečo vyrovnal, ale protivietor bol veľmi nepríjemný. Sice ešte ten vetrík trocha trápi, ale trošku sa zohrie a nezaškodí. Medzi tým som natrafil prvýkrát v živote na jazveca. Klakson na motivačné účely, ktorý ma dosť potešil. Ďakujem. A znova sa to dvihlo, totálny boj, lebo už som toho mal dosť. Myslím si, že to je koniec stúpania, ale evidentne nebol. Po hranovnici už to bolo celkom veselšie. Zvlnené, ale už som z toho najťažšieho vyšiel. Dôkaz, že skutočne fúkalo. A ešte dosť dlhá cesta do Levoče, ale tiež je to krásne mesto. Neskôr večer ešte návšteva Mariánskej hory. Neprítomnosť psa len počiarkla pokoj, ktorý tam hore panuje. Dúfam, že sa tam ešte niekedy vrátim a vychutnám si to ešte viac. Už som sa tešil na ďalšie ráno. Už do Prešova. Takže ideme von z Levoče. Poďakovanie do Levoče, mobil do ruky a ide sa do Prešova. Po všelijakých malých dedinkách, cez ktoré sa išlo veľmi príjemne vďaka menšej premávke a dobrým cestám som ukrajoval z tých 50 km, čo mi zostávali. Čau! To mi niečo hovorí. Spišský hrad je v skutočnosti oveľa väčší, ako sa zdá z cesty. Už viem o Branísku niečo viac, ako len počuť o ňom v rádiu. Pred Prešovom viac menej rovina, išlo sa dobre, cieľ sa blížil. Počasie výborné, vietor v anténách. Nevšimol som si cedulu Prešov kvôli prácam na ceste a idem a evidentne som už tam a stále žiadna cedula. Tak to vyriešim inak. Pokecali sme, ja som stratil dosť času, ale aj tak sa oplatilo. Možno sa vám natíska otázka, akého času, keď už si bol v cieli. No, aby som bol úprimný, tak som Prešov bral za taký povinný cieľ. Odvtedy, ako som prvý deň navštívil Záhorskú Ves, najzápadnejšiu, bolo by fajn ísť aj najvýchodnejšie, keď už som tak blízko. AP18 začína až na ďalší deň o 6. Avšak keď už som tu, zvíťazilo a pokračoval som dokončiť si tých 130 km až úplne na druhý koniec Slovenska. Totálny protivietor, ale predbiehalo ma dostatok aut, ktoré mi robili štít. Deň už sa pomaly schyloval a do Vranova sa mi to zdalo ultra nekonečné. Profil krajiny mi dosť pripomínal Záhorie. Niečo mi nesedelo, tak som sa ešte raz pozrel na mapu.
našiel asi tak 3 km, takže 35. No, takže asi tak 6 km. Ani by to tak nevadilo, keby som už nemal toho dosť. A hlavne ma nečakala pani učiteľka Nika s mamou, ktorým ďakujem za všetko. A hlavne za obrovskú trpezlivosť nielen v tejto situácii. Ďakujem. Že to je lahvička bez tých batožín. Pořád si nemohol s tím ani jet. Zvláštne opísať pocity 9. dňa. Bol som strašne rád, že už to je posledný deň mojej túry, lebo som bol unavený. Veľa som toho nenatočil, pretože som nemal nabité batérky, takže som viac fotil s mobilom. Tiež som sa snažil poponáhľať sa, lebo prejsť 75 km na úplný východ a vrátiť sa na 6. do Prešova nie je medík. Ani keď som vyšiel o 7:30 ráno zo Strážského. Pekne aj v tejto časti Slovenska. Ale zase do kopca, z kopca a potom sa zdalo, že sa to už trochu vyrovná a do toho vietor. A tých posledných 13 km z Uliča do Novej Sedlice sa mi zdalo ako 30. Platí, že čím je človek bližšie, tým viac nemá síl. Najhoršie bolo, že okrem únavy som bol aj časovo obmedzený. Našťastie, tesne po selfie s obecným úradom v Novej Sedlici prišla záchrana. Dobrý, prosím vás, zoberiete ma a idete na snínu? Prosím? Že či by ste ma mohli zobrať, či idete na snínu, viete? Áno. Ďalší autobus išiel tak za 2 hodiny a s týmto som stihol presne na minútu na svätú omšu do Prešova na P18. Náhoda? Úplne zničený som sedel v tom autobuse a rozmýšľal som, či by som zvládol ďalších 10 metrov v sedle. Bez pár sekúndov úplne nemá šancu. To je brutál. Musím povedať, že P18 bolo pre mňa dosť veľký šok. Prišlo nás tam dosť veľa a po vetríku a kopcoch som mal zrazu spoločníkov vyše 4000. A chvíľu mi trvalo, než som sa na to nastavil. Toto sú súrodenci Zongorovci, tí nakrúcali vo Svätej Zemi dokonca, chalani, ďakujem veľmi pekne. Atmosféra bola živá, mladých ľudí, ktorí majú chuť do života, je u nás stále dosť. Dobrí ľudia tiež nevymreli. Tak som si splnil svoj cestu. A na to už prišli viacerí. Ešte raz
Chcem všetkým poďakovať, ktorí akokoľvek prispeli k tomu, že som sa mohol vrátiť k mame domov a pokračovať ďalej na našej ceste. A ešte jedna dôležitá vec. Dobrý. Do Prešova.